Pína. Domácí rychle rozahrali trestný úter, končí druhá konců. Vankole, našel Bašu, Hadziu. Úspěšně zahlavičkoval. Takže byl odkopol v Bankole. Hrada nepresne. V Bankole fauloval Petra Lukča. Práci s Lavrom. Vankole hľadá Bašu. Skôr je tam. Vankole. Diby pekne udržal loptu. Vankole. Spolupráci s Bankolem. Spolupráci s Bankolem. V tureckom štadióne pekný center Martina Mečiara premenil Saša Popin, ktorý prestrelil brankára Gábriša. Športovo loptu vrátili domácim. Michalík spolupráci s Bankolem vyhral lavičkový súboj Kristián Sáša v spolupráci s Morongom. Bankole zasiahol ľavou, ale loptu poslal iba za brankovú čiaru Lokomotívy. Takže to bude iba odkop brány MFK Zvolen. Bilasov center v Bankole na lavičkovom súboji s Martinom Šimkom. Hostia majú loptu. 19. Marko Pavlík, ale neprosne prihral. Si s Bankolem. Bankole hľadal Bašu, ktorý pekne loptu spracoval, poslal ju Lavrovi. Spolupráci s Bankolem. Bankole hľadal Bašu, ktorý pekne loptu. Baša vrátil loptu Bankolemu. Ten posúval loptu Michalíkovi.
Mečiar. Či by úspešne zasiahol pred Tótom. Vás vyváža loptu. Či by úspešne zasiahol pred Tótom. Na chvíli získali loptu, ale už má domáci Bankole. Vyhrál zabitý Bankole. Morongom. Bankole našiel Davida Bašu. Zachytil loptu. Pokúšal vysunúť Lavru, ale to nevyšlo. Loptu má Baša. Lopta už bola čiara. Tu si na pravej strane pýta Dávid Baša. Zatiaľ prihrávku nedostal. Sársky strel z druhého gólu. Tóth. Pavlovaný Bankole. Kábriš výkopom hľadá Viktora Tóta. Bol pavlovaný. Niekali bol úspešnejší, ale Tóth mu zobral loptu. Bezpečná strela z Niko. Ružinského. Je to vlastne prvý jarný zápas Pavla Pinksa v sereckom drese.